Dobrý deň. Pozdravujem všetkých divákov aj poslucháčov podcastu Joj zdravie. Ja sa volám Marcela Fuknová a dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá pravdu povediac veľmi príťažlivou spoločenskou témou nie je. Budeme sa rozprávať o poruchách močenia. Ako sa však uvádzame v titulku Moč má svoju moc a ak človek tieto poruchy nerieši, môžu mu nakoniec naozaj ovplyvňovať celý život. Čiže o poruchách močenia sa dnes budeme rozprávať s pánom doktorom urológom, onkourologom, transplantačným urologom s pánom doktorom Jozefom Dubravickým. Dobrý deň, Prajem. Pekne, Prajem. Pán doktor, ja som povedala, že tie poruchy močenia môžu naozaj, naozaj človeku ovplyvniť celý život a je ich, skutočne, je ich skutočne viacero. Aké poruchy močenia poznáme? Čo môže tento proces močenia narúšať? Aké poruchy to sú? No, problém s močením sa je, je spojené celým našim životom od detstva až do počas celého veku, až do starnutia. V detstve je to najčastejšie nočné pomočovanie, pomočovanie ktoré majú deti okolo 5 rokov. Ak hovoríme po 5 roku života, je to okolo 15 detí trpí nočným pomočovaním a to sa prelína až do 10. roku, kedy to klesá na 7 mm -hmm. Je to aj spoločenský, hygienický, preto je individuálne človeka veľmi, veľmi nepríjemné a treba to riešiť čím skôr návštevou odborníka, lekára. Tieto deti to majú len počas spánku alebo teda aj, aj cez deň? Výborná otázka. No je to majú aj počas hry hrajú sa, hlavne dievčatá, a tak sa zaujímu hrou, že sa fokusujú na hru a zrazu si nevšimnú, že majú plný mechúr a buď dobehnú, alebo tesne, alebo nedobehnú a sa pocekajú počas hry. To je jeden prípad. A potom bývajú nočné pomočovania, ktoré sa definuje, ak je dve pomočovania za týždeň, počas týždne, dve pomočovania, počas najbližších troch mesiacov, ktorý sa hovorí o nočnom pomočovaní. Nervová sústava človeka vyzreje von toho 2. až 4. roku života, do 5. rokov väčšine detí to ustúpi, ale netreba tie deti kritizovať, netreba haniť, treba sa s nimi porozprávať a nájsť odborníka, ktorý sa tomu venuje, kde sa vyštri základné urologické vyšetrenie, močový sediment, chemický ultrazvuk, či nie je nejaká iná príčina zápalová, vývojová, uh -huh. ktorá by to mala spôsobať a potom sú veľmi jednoduché riešenia postupne deťmi sa pohrať formou pitného režimu, režimu opatrení pravidelného ukladenia spánok a potom, ak toto pomôže, fajn, keď nie, tak potom nastupuje farmakoterapia, kde sa používajú na nos lieky, ktoré znižujú tvorbu moču. My sami o sebe v noci, keď spíme, máme jeden hormón, ktorý nám pomáha znížiť tvorbu nočného močenia, aby sme sa normálne vyspali a my iba tento hormón posilneme tak, aby sa tvoril menej moču. Ale opakujem, že pri deťoch, špeciálne pri deťoch, musíme byť veľmi opatrní, aby dieťa netrpelo, aby mal dostatok tekutiny hlavne počas dňa a po obednejších hodinách a potom posupne k večeru treba ten príjem tekutín trošku znižovať, aby dieťa netrpelo, ale aby potom v noci nemalo nočné pomočovanie. Tiež treba zabúdať hlavne u detí na obmedzenie druhú pitiva, ktoré môže navodiť smet, či je sladké alebo tie sýtené, ochutené nápoje, tým môže byť dosť nepríjemné. Plus ešte skryté tekutiny, ktoré bývajú v potrave, v ovoci, sladkom. A už príjme do extrému, keď deti nevieme správne nadávkovať tekutinami pred spánkom, tak potom môžu pri umývaní zubov nenápadne preletať väčšie množstvo vody a potom sa čudujeme, že nepije a pri sa pociká, že odkaz dobie mm -hmm. také množstvo tekutiny. Takže... Teraz si asi mnohí rodičia spomenuli na svoje dieťa, čo 25. krát vykrikol zo spálne, že mami, ja som smedný <laughs> pred spaním. Určite dať im pár glgov vody, určite, aby netrpelo smedom. Ja už počúva, oni väčšinou nie sú smedné, oni proste nechcú spať. No, a, to, je, to je presne takýto trik a potom ešte ďalší trik proti smedu je žuvačka ktorá technicky udržuje sliny v, v, mm -hmm. v ústach a tým čo je dospelý pacient ktorý trpí nočným časným močením to je tiež podobná mm -hmm. štruktúra a u detí vieme nenápadne oklamať aby nemali nepríjemný pocit že sú smedné a pritom budú mať stále vlhko v ústach nebudú potrebať pocit Uh -huh. v, keď sme teda povedali o tomto o pomočovaní u detí aj to nočnom, v dospelých zase často trápi nočné močenie. Z rôznych dôvodov, prečo k tomu vlastne dochádza, že ľudia sa naozaj opakovane budia v noci a potrebujú zmočiť. No keď si všimneme, ktoré vekové skupiny tam patria. Väčšinou teda deti, keď sa vyvíjajú, močujeme ktoré sa zväčšil a ten tunočné pomočovanie. Potom príde obdobie dospelosti, kedy to zvládame všetko ľavou, zadnou hravou. A potom prichádza starnutie, kde už aj ženy a muži môžu mať častejšie močenie, začína to okolo 40-50, môže byť a potom okolo toho decenia 6. 7. môže sa zvýrazniť tento pocit častého denného alebo nočného močenia. Tých faktorov býva veľmi veľa. Mhm. Treba určite znova kontaktovať špecialistu, aj sme vylúčili vážne ochorenia, rakoviny, kamene, zápaly. Príklad za všetky Mala som staršiu pani, ktorá nechcela, ambila sa, e, hovoril som probléme, tak iba požiadala, aby e, pomôcky jej, e, jej rodina doniesla proti pomočovaniu. A potom zriadli relácie, o ktorých sme o tomto hovorili v minulosti a doviedli na vyšterne a pani mala nádor močového mechúra, mm. ktorý sa dá podchytiť a zachytiť a odoperať včas a zrazu tie ťažkosti prestali. Takže kamene, časté močenie, nádory, časté močenie, zápaly, časté močenie. Čiže treba nájsť príčinu, takúto vážnejšiu. A potom sú menej vážne a to by vekom podmenené zmeny na močového mechúry močové mechúry prostate u mužov, u mužov aj už na močové mechúry, prechodom, zápalmi, kameňmi, operáciami, ktoré môžu zmenšiť a podražiť močový mechúr. A to má mimoľajne veľké dopady, hlavne prekvapí na zdravie a na úrazy. A mnohé vo svete sa merá aj kvalita života tým močového mechúra, že ako ohplňuje kvalitu života, nielen to močenia, však počas dňa to zvládneme. V noci, no zobudí nás, to som unavený, ráno si pospím, to nejako zvládnem. Ale ako náhle rodiny príslušujúci trpia tým, že starší majú e, nízky tlak, v noci musí ísť na záchod a pritom majú úraz hlavy, končatiny, hornej alebo dolnej, to má mimoriadne veľké dopady na to jedinca. Mm -hmm. každý z nás už teraz, ktorí sledujú, my máme to myslieť, že čím skôr našiť od venuje. A riešiť to veľmi jednoducho. Vyšetrenia, moč, chemický sediment, ultrazvuk a potom sú režime opatrenia, ktoré považujem za najdôležitejšie, lebo ten pacient dokáže iba obyčajnými režimovými potravinovými a príjmov tekutín režimom upraviť svoj pitný režim a časté močenie tak, že časokrát potrebuje menej liekov alebo žiadne lieky dokonca, ak dokáže si byť trošku taký presnejší v prijímaní tekutín, hlavne večer. Uh -huh. pred čo sa deje bežne, e, to robíme a konečne si večer oddychneme a začneme večer jesť alebo začneme piť. To je najväčšia chyba. Pomôžeme celú noc alebo lebo chodíme cikať. Uh -huh. No a... Keď ste spomínali tie lieky, prepačte, a nie je to napríklad aj o tom, že niektorí ľudia si dávajú lieky na noc, ktoré to močenie povzbudzujú? Napríklad uh, niektoré lieky na tlak. Áno, ale to zase internisti vti mm -hmm. o tlaku vedia, že dá sa môžu dávať také lieky, ktoré proste, uh, sa aplikujú ráno, aby pacient chodil častejšie môže počas dňa, nie počas noci a aby aj upravila, prispôsobila pitný režim. Ale veľmi dobre hovoríte, aj tieto lieky, ale aj cukrovka tiež môže vo vyššom veku neko, menej kontrolovaná spôsobovať uh, cukrom, sa stiahuje voda a potom pacienti chodia celú noc cikať. Mm -hmm. Takže... Ale tam sú naozaj asi najnebezpečnejšie tie úrazy, čo ste povedali, skutočne nejaká zlomenina krčka. Zbytočná. V podstate na, môže končiť život. E, e, imobilize pacienta e, na postiel a ten človek dá krátky čas e, sa to je hlavne starší a umiera nám úplne zbytočne len kvôli tomu, že chodil časom času bo naozaj, akože, asi si na, na, to naozaj treba dať, treba dať pozor. V skupinou asi takou celkom veľkou, ktorá sa na toto stiažuje, sú muži, ktorí majú problémy s prostatou. Ako prostata ovplyvňuje nočné močenie? No, bohužiaľ, muži vekom a časom je známe, že majú problém so zväčšenou prostatou alebo menej funkčného, mnoho pacientov príde, že mám na útrazúku mi našie zväčšenú procentu, ale nemám ťažkosti. Uh -huh. Fajn, ja to rešpektujem. Mudro hovoria, lebo nie len o veľkosti, ale hlavne o funkčnosti procenty. Na to treba pravidelné kontroly u urologa, znamená útrazúk. Pozrite, stále je to podľa smerníc nie je to príjemné ani pre pacienta, ani pre lekára. Vyštrenie cez koničník je to stále pravidelné. Vyštrenie tu má byť absolvované. Ale rešpektujem pacienta, keď povie, že nesúhlasí, tak nájdeme iné spôsoby, ako ho dovyštrovať a je to možné aj odber krvi na onkumarky. Zkrátka, aby sme zistili čo najviac o pacientovej prosate a hlavne ako je moči do špeciálneho prístroja, e, ako do záchoda močí, tak do, záchoda, do také špeciálneho prístroja vymočí a vieme, aká je krivka, akým prúdom močí, ako dokáže, aký má silný prúd a platov, či je možná medicamentozná liečba, alebo či bude treba aj operáciu. Uh -huh. e, technicky jedna z prirodzených pekných liečebných metód je intimný život, Muži vedia, že keď majú kvalitný a pravidelný intimný život, tak po ejakulácii technicky čistia svoju prosatu a potom sa aj lepšie vymočia. Takže jedna z možných metód je, čo pacienti veľmi, veľmi uh, sú spokojní s touto možnosťou liečby, je pravidelný intimný život, pravidelná ejakulácia, pravidelný sex. To má ochranný charakter proti zväčšovaniu a proti nádoroveniu prosaty. To je jeden faktor. No potom tá liečba a operácia, aby sme nepoškodili močový mechúr. Lebo ak aj pacienti veľa vydržia, ale sa bojí alebo sa z k lekárovi, zabúdajú na jedno, že týmto poškodením močového mechúra neskôr sa môžu poškodiť obličky so zlyhaním obličiek. Máme naozaj mnoho pacientov, ktorí sa hambili prísť k lekárovi a potom skončili aj na dialýze kvôli poruchám dolných močových ciest v mm -hmm. prtenom močovom mechúra. Ne, Nehovoriať ešte o tom, a to chcem počas leta, počas dovoleniek. A sa na leto chcela práve opýtať? No, nech sa páči. Že uh, toto zlé vyprázňovanie, o tom pacient nevie, ako sa vyprázňuje, tak má na to, že ho ostáva nejaký zbytkový moč. Mm -hmm. Väčší či menší, ale ostáva stále. A teraz cestuje dlhé vzdialenosti, vydržím do najbližšej odbočky. Nie. Tým chcem všetkým divákom povedať, že nemali by preplňať močový mechúr, alebo keď majú pocit nutka je na močenie, nech idú sa vycikať. Lebo máme tiež veľmi veľa pacientov po úrazoch, po autonehodách, zbytočné poranenia, kedy pri malých poraneniach, pri dnes čo sú pomerne bezpečné, ale ten náraz má tiež nejaký vplyv a tekutina vieme, že je neslačiteľná, skrátka nárazom na malú pavu tak došlo k sačeniu tekutiny močov mechúry s prasknutím močov mechúra alebo horšie otrhnutím močového mechúra od prostaty a od močovej rúry s následkom poškodenia močovej rúry nenavratným a hlavne u mužov mladých porucha erekcie nenavratne, tam idú nervocidné zväzky poza uh -huh. močový mechúr. To je poškodili obyčajným prepeneným tekutinou mechúry. Čiže to je naozaj taká jedna z vecí, ktoré treba možno teraz v lete povedať, že na cesty treba sa vymočiť. Pre, pre cestou a ak nás nutká, tak buďme rozumní na najbližšej možnej zastávke a vytýkajme sa. My môžeme jazdiť bezpečne, ale neviem, ako iní jazdia uh -huh. než dnešnej dobe, takže radšej zastavíme močica. To je čistka mužov. Uh -huh. A potom sú ženy. Tam sú zápaly, predpokladám. Keď má kratšiu moču rúru, tak by ho častej zapali močiť z a z toho následkom bývajú uh, draží močujeme chúr keď sú časté urogené si zápaly. A to je príznakom toho, že ženy chodia často močiť. Mám dnes a denne mám pacientky, ktorí prídu s tým, že majú nepovodlné močenie, musia často našiť toaletu, majú nutkanie, že na nich príde a musia utekať. Riešenia sú vyšetrenie, odstranenie príčiny, ak vieme, čo to je. A ak to je dráži, močuje mechúr, sú režimové opatrenia, omeziť pikantné, sítené, kávu, sladké, som dobrý, obmedziť, nezakazujem, zmierniť to. Oni hneď uvidia efekty, dajú na polovicu príjmu kávy a podobných tekutín, čo môžu drážiť. A potom sú liečebné metódy, čiže máme druhých liekov, ktoré vedia upokojiť močený mechúr tak, aby tá kvalita života sa zvýšila a zmiernila sa frekvencia močenia počas dňa a aj počas noci. Plus, je veľmi jednoduché, aj doma si to môžu hneď teraz urobiť, je deň močenia. E, treba piť, piť tekutiny, ale aj mnohí po vypočutí rôznych relácií pijú, nadmerné množstvo tekutín počas dňa, lebo doktor povedal, majú A pravdu. treba veľa piť. Treba veľa piť, presne. Ale treba úmerne k počasiu, k váhe tela, k druhu jedla, k športovým aktivitám, tak aby e, ľudia neboli smední ale aby mali do príjem tekutín a nemali poruchy tlaku, ale aby len kvôli tomu, že doktor povedal, píte veľa tekutín nechodili každú hodinu močiť na záchod. Mm -hmm. Čiže vlastne z tohto, čo ste povedali, naozaj vyplýva aj to, že keď nejaká žena hovorí, že ale ja musím ísť, ja musím ísť aj počas cesty, trikrát nie je to normálne. Je to, môže to byť naozaj dôsledok takýchto neliečených zápalov alebo niečoho podobného, treba to riešiť. Buď neliečených zápalov alebo skrytých zápalov, ktoré sa pravidelne nemusia vyšetrovať. Taký príklad je chlamidie uroplazmy, mykoplazmy. Môžu, nemusia mať dopad na močové cesty a tým chronickým zápalom u niektorých môžu môže skončiť dráždivým močovým mechúrom, teda častým močujem počas dňa, alebo aj v noci, že ich to budí. Keď sme hovorili napríklad, že niektorí ľudia zadržiavajú moč, že uh, nejdú naozaj na vece, lebo ja neviem, niekde pracujú, kde ich to obmedzuje, proste nemôžu a tak ďalej. Uh, je toto dobrý nápad? Asi nie. Tak telo má určite kompenzačné mechanizmy, že de, dokážeme aj jedlo, stoliť aj moč proste uh, zadržiať určitý rozumný čas. Ale predsa nemali by sme provokovať a poškodovať, pretože vidím to denne na pacientoch, keď majú zadržovanie moču, oni to zadržujú, ale keď sú starší, tam majú ešte iné faktory, ktoré im zhoršujú vyprázdňovanie. Čiže je to bude faktor zdravotný, ktorý im zhoršuje vyprázdňovanie, plus ešte pacientov vlastný, že zadržiava a na, nakoniec vyjde z toho jeden nefunkčný mechúr. Tie mechúry sú potom také zmenené, ako ich vplyv ku starému tričku. Mm -hmm. Staré roztiahnuté tričko uh, už nefunkčné a potom majú problém s vyprázdňovaním. Pomôžu za lekárom a my môžeme odstrániť príčinu ich ťažkosti. Zväčšená prostá u mužov alebo dráží močový mechúr, ale tie vnútorné organické zmeny v močovom mechúri sú také nevratné, ktoré potom sa ťažko korigujú a pacienti môžu mať nenávratné poškodiny močový mechúr, tzv. handra, ten močový mechúr sratí vyprázdňovacú schopnosť. My si udomiť... Čiže už sa nezmršťuje tak, ako predtým. Lebo na, on pomáha. To je podobné ako so stolicou. Stolica aj močenie, dovolím si prirovnať, sú podobné. Na to, aby sme sa mohli vystoličiť alebo sa vymočiť, musíme uvoľniť zvierače, ale pri stolici aktívne čreva pomáhajú nám peristatikou vytláčať svoj obsah. A to isté moč. Pri močení sa uvoľní zvierač, to je prvý krok, ale aj močový mechúr nám musí pomáhať aktívne vytlačiť moč zo svojho močového mechúra, tam nám pomáha. Ak to tak nie je, tak ostáva močový mechúr zvyškový moč, ktorý potom robí pretlak, nie v tej oblasti, ale môže neskôr poškodiť až do obličiek, do, aj do zlyhania obličiek. V, keď sa tu naozaj rozprávame o moči. V Oplatí sa pozrieť sa do toho vece? Sú niektoré také výstražné signály, ktoré by si mal človek na tom svojom moči všímať, že toto nie je v poriadku? To ste povedali veľmi pekne. Určite áno. Dobre je, keď ten moč je čirý. čím čírejší. Keď je už tmavší, je koncentrovanejší, to by mal byť pre nás už znak, aha, príjma menej tekutín. To je bežný človek, ktorý je zdravý a ktorý príjma viac alebo menej tekutín, aby vedel, čo má robiť. Pozor, ak má náhodou, a to chcem veľmi apelovať na všetkých našich divákov, náhodou krv v moči viditeľnú zrazeninu, alebo bublinky, alebo nejako, niečo iné penu, než možno. penu, tak keď močí bublinka penu, tak určite našej odborníka urologa. Prečo to hovorím? Napríklad relácia na pravidelnej medializácii a informovanosti verejnosti. Máme dnes a denne pacientov, ktorí vedeli o svojom probléme, ale mysleli si, že to prejde, uh -huh. že to preliečili. Mala som zápala žena. Prečo? som mal takú pacientku, ktorá uh, poučila nás opakovanej infekcii a hneď vedela, čo má robiť. Začala sa liečiť, ale povedala mi, že mala krv oči. Ako bola krmoči. No bez bolesti. To je pre urologa signál, že tam môže byť nejaký problém. Uh -huh. uh, je to bez sa močenie pre urológa znamená, že je nejaká rakovina v močových cestách. Hlavne u fajčarov aj bývalých. Malo ľudí zrejme vie, že ako fajčenie súvisí s rakovinou močového mechúra. Presne. Veľmi veľa ľudí si myslí, že teraz sú už moderné filtre, cigarety, že to je už zdravé. Bohužiaľ nie je to tak a stále nielen plúca, ale najmä močové cesty sú veľmi poškodené nádorovými ochoreniami, ale nielen močujeme, ako aj obličky močovody. Ako zásahuje e, to fajčenie. priamo, teda tie močové cesty? Čo sa tam deje? Prenikujú tam škodlivé látky do toho moču, alebo ako to je? E, veľmi jednoducho. Obličky sú úžasný orgán čistia krv. Takže teda všetko, čo sa dostaneme do pusy, čo zjeme, a sa cez čreva strebe, cez pečeň sa použije v tele a dostane sa do krvi. A potom odpady, väčšinu odpadov, čistia obličky. Takže všetky toxíny, ktoré máme v tele, aj nikotín, tak sa dostáva cez obličky e, do Ale to chcem tiež je pri, aj e, zvýrazniť, že nielen fajčenie, ale chémia, e, maliári... E, ďarníci kadenici, a mm -hmm. uh, pestovateľia uh, polnospodárských produktov, čiže polnospodári alebo aj farbiari koží. No ja, takže akákoľvek chemia, no ja, chémia, ktorú máme okolo seba, tak je riziko v tom, čo to sa len do tela čistí čistia obličky a tým pádom cez moč obličkách, močovú vodu alebo močovú mekúli sa môže vyskytnúť nádorové ochorenie, ktoré treba čím skôr riešiť. Uh, ďalší príklad bol takto je pán, ktorý mal rok, bol poučený, hoci vydával relácie, ale znova my, si myslel, že to prejde a mal krv moči. Bol taký ostychavý, lekári, lekár prišiel. Prišiel po roku, čo mal krv, už nevedel vydržať, začal sme liečiť trošku neskoro kvôli jeho neskoro príchodu, ale snažíme sa, len tie ochorenia, viete, je to také smutné, keď vieme pomôcť pacientom viac, včas zachytiť ochorenie, dá sa krásne vyliečiť. A to chcem apelovať hlavne aj na mužov, a na ženy. Nebojte sa, máte problém, naštívte toho odborníka v rajóne. Pomôže vám, náročná že nič sa nenašlo. ale... včas zachytiť na ochorenie a sa dá krásne, elegantne, rýchlo a pomerne bezbolestne vyliečiť. Uh -huh. uh, vy ste spomínali v súvislosti s unikom moču prechod. u uh, žien. Ako tieto dve veci súvisia? Prechod je e, veľmi taká tak zmena v ženskom organizme, kde dochádza e, aj hormonálnym zmenám, to je jedna zložka, ale ženy celkovo starnutím sa tie tkaniva sú už menej prúžne, nie sú tak pevné. E, pre, e, vekom hormonálne prechody, e, e, potom operácie, pôrody, tehotenstva, nadváha, fajčenie tiež robí únik moču. Mnohí sa pýtajú, ako môže mať fajčenie vplyv na únik moču. Pretože mnohí fajčari časom reflexne môžu kýchať, kašľať. A mhm. Ak je kašľú, tak sa zvyšuje vnútrobrušný tlak na spodinu, mechu, mhm. na spodinu pávy a tým pádom žena, unika, žena mu moč. A to by som veľmi zúraznil pre naše milé dámy, ktoré nás pozerajú, že mnohé uh, mnohí majú iba občas pri zakašení kýchnutí alebo pri infekcii sa mala u nich moču, tak inakšie to nemám. Mladá 40-50 ročná. Mm. Ale ja im hovorím, to je práve ten, ten čas, kedy treba čo to riešiť, aby neskoro o 10-15 rokov to neprešlo do chronického štádia, kde budú potrebovať plienky alebo nejaké pomôcky a budeme im unikať moč. Prečo? Mám veľmi veľa žien, ktoré keď ma naštívili, boli spoločensky a aj rodine izolované, pretože bolo moč. Dokážu sa nejaké pomôcky, deodoranty, aby sa to zmiernilo. A tie ženy sú naozaj aj... Je to nepríjemné celkovo. A keď vám príde pani, ktorá má vnúčatá, že pán otor, pomôcky používam, ale tie vnúčatá sa vás stránia kvôli pachu moča a som sa cítim osamelá. To je veľmi ľúto a vieme to vyriešiť. Vieme to vyriešiť režimovými opatreniami, liečebnými, sú to lieky a sú na to aj operácie, krásne, kde dokážeme, že nám podvinúť panvové jedno tak, aby sa moč už toľko neunikala. A nebudú potrebovať pomôcky. Pomôcky sú naozaj iba u, u, u tých, nedokážeme takto pomôcť. Uh -huh. Pomáha napríklad spevňovanie panvového dna na... A uh, webovej stránke našej je, sú krásne triky na posledné pamého dna, ktoré je denne ženám, ale aj mužom, všetkým celé populácie, aby cvičili pánovo jedno denne kegelové cvičenia. Hovajú, uh, mal som také uh, panie, pani 86 ročná, že joj, pán tu ja už teraz nedokážem toľko cvičiť, keďže som staršie o francúzských barách. Toto chcem povedať všetkým divákom a diváčkám, aj mladí a starí, kdekoľvek sú, čakajú čakárne na lekára, čakajú v aute, v Madečke. Mnohé ženy mi hovoria, že myslia na mňa, na červenej, na semafore. Niečo robiť, tak na kegelové cvičenia na posilnenie pávovodna. A má to veľmi veľa pozitívnych efektov, tie cvičenia pávovodna, pre mužov aj pre ženy. Na posilnenie pávovodna proti úniku moču tým proti infekciám močových ciest, proti hemoroidom, proti padnutí dna, aby nemali ženy svoje časti vnútorného genitálu prepadnuté cez pošový vchod. Na zlepšenie plodnosti u mačí žien a hlavne, čo veľmi veľa ocení párov, ak má žena pevné pávové dno, intimný život býva radostnejší pre obidvoch partnerov. Ale to patrí aj pre mužov, lebo sú známe kegelové cvičenia aj pre chlapov. Tí, ktorí začali uh, v sránke a uh, cvičiť tieto pávové dno a kegelové cvičenia, majú lepšie zážitky pri intimnom živote počas styku a počas ejakulácie. Čiže sa to oplatí cvičiť aj mužom. Uh, v... Takže v podstate z toho, čo ste povedali, vyplýva to, že keď majú ženy napríklad problém s močením aj taký, že ako ste spomenuli naozaj, ja neviem, pri zasmiatí sa alebo proste pri takýchto veciach, to je práve ten čas, kedy treba ísť. To je ten moment, kedy mm -hmm. určite zamyslieť sa nad sebou. Nikto viac nepomôže ako žena sama sebe, keď začne sa trošku o seba starať. Aj muže, aj ženy sa málo o seba staráme v týchto hologických témach. by sme mali trošku viac venovať pozornosti, ho majú enormný dopad na celé zdravie, lebo únik moču okrem jeho, môže spôsobiť aj to, že bude časiešie infekcie močových ciest. Zápaly obličiek. Mám denné patentky, že mal sa zápal a nemá neviem čoho. A pýtam sa a občas vám tvrkne? Hej, mm. neuniká mi, ale tvrkne. Tak to je ten práve presne ten moment, kedy by mi mali naštíviť odborníka, ktorý sa tomu venuje a dokáže zmierniť alebo vylepšiť tento problém. Dobre, takže ja zhrniem, čo sme sa my dnes dozvedeli, lebo tu odznelo po zaujímavých informácií. To znamená teraz, čo sa týka leta, liečiť zápaly v zárodku, keď sú teda nejaké zápaly, zápaly, močových ciest, potom pred cestou sa vymočiť, pretože pri prípadnej nehode by človek teda naozaj mohol utrpieť vážny úraz močového mechúra, naozaj by mohol prásknúť a v podstate starať sa o seba a chodiť k lekárovi s akýmikoľvek problémami s očaním. Ak sú na začiatku malé problémy, dokážeme mm -hmm. ich včas podchytiť, aby sa nemohol do väčších. Tak, presne tak. Pán doktor, ďakujem vám veľmi pekne za návštevu a za zaujímavé informácie. Ďakujem aj ja.